Tomáš je vo Vidre výnimočný asi tým, že je kreatívna duša. Veľká kreatívna duša. On nás všetkých inšpiruje. Už či len v tvorbe táborov, vkladá tam vlastne svoje nápady, rozmýšľa nad tým celý rok, ako spraviť ten tábor lepší a lepší. A ja mám tu časť s ním aj ten tábor robiť. Takže potom, keď to spolu realizujeme, tak vlastne vidím, že tie deti sú v tom príbehu vlastne vložené a má to svoj účel. Takže tá kreativita v tak mladom veku, to je asi ten najväčší prínos pre Vidru. Letáčiky pre školské výlety, ktoré Vidra ponúka, tie začal vytvárať minulý rok a potom sú to táborové trička. Tak tieto tabule pre návštevníkov vlastne sú tiež Tomášov návrh minuloročný. Majú vlastne dve strany, aj z druhej strany sme to vytvárali, aby návštevníci vlastne vedeli o našich táboroch a mohli sa nám kedykoľvek ozvať. Tomáša si pamätám, keď prišiel na táborisko, keď mal možno nejakých 6 rokov s rodičmi a bol to proste taký malý chlapec, ktorý si to tam nesmierne užíval. Bolo vidno, že proste je odtiaľ z toho miesta, z toho táboriska. No a postupne nám samozrejme tak vyrástol a tak akože vtedy ešte, keď bol taký malý, tak sa nám tak ako motal tam okolo, varili sme spolu, bol vynikajúci, sme navarili jeden guláš, kde sme použili štiplavú papriku namiesto sladkej, takže sme tam vypálili akože celú tú skupinku. Potom samozrejme postupne začali robiť oni ako partička program pre deti a dneska je to už proste hotový zrelý chlapec, ktorý robí vynikajúci program, je zodpovedný, veľa sa naučil a vlastne o tom toto je, aby tam tie deti, ktoré nám tam prichádzajú, aby išli do života so zodpovednosťou a aby rozdávali dobro. Tomáš, ja ti prajem, nech tá kreativita je stále v tebe. Tomášovi by som chcela odkázať, aby ostal taký, aký je. Aby vždy bol ten, ktorý naozaj robí dobro pre ľudí a ktorý berie veci seriózne a vážne. A naozaj, nech ostane taký, aký je. To bude úplne stačiť.